Keby Kiev dostal všetky zbranie, čo požadoval už v Láni v lete či na jeseň, mohli sme dnes byť už v inej situácii. Kritizuje pomalý postup Západu a prezidenta Joea Bidena v exkluzívnom rozhovore pre denník Pravda bývalý minister obrany USA Mark Esper. Ameriku čakajú o rok v novembri prezidentské voľby, v ktorých má opäť šancu zvíťaziť Donald Trump. Podľa Espera, ktorý bol ministrom v jeho vláde, by to znamenalo oslabenie bezpečnosti Európy a bol by to problém aj pre celý svet. Nepochybuje totiž o tom, že by sa napríklad pokúsil o odchod USA z NATO. Počúvate podcast Denníka Pravda, sprevádzať vás ním bude Zolorác. Mark Esper, bývalý minister obrany USA, sa narodil v roku 1964. Vyštudoval vojenskú akadémiu West Point, slúžil v pozemných silách a bojoval v prvej irátskej vojne v rokoch 90 a 91. Neskôr študoval na Harvardskej univerzite a na univerzite Georgia Washingtona. V rokoch 2017 a 2019 bol štátnym tajomníkom ministerstva obrany pre pozemné sily. V roku 2019 a 2020 bol ministrom obrany. Rozhovor vznikol na konferencii Globsec, pýtal sa redaktor denníka pravda, Andrej Matišák. Your former boss, váš bývalý šéf, ex-prezident Donald Trump, nedávno povedal počas rozhovoru pre CNN, že by vyriešil problém s ruskou inváziou za 24 hodín. Na základe toho, ako ste ho poznali, myslíte si, že by bol schopný to zvládnuť? Nie, je to hlúpe vyhlásenie. Nikto neverí, že táto komplikovaná situácia sa dá vyriešiť za 24 hodín. Teda okrem scenára, že by sa Putin rozhodol stiahnuť z Ukrajiny. Časť problému by sa tak vyriešila. Keby bol Trump teraz prezidentom, vedel by presvedčiť Putina, aby sa stiahol z Ukrajiny? Nie. Nie, Putin má v súvislosti s Ukrajinou vlastné ambície, do ktorých už tak povediac investoval. Pozrite sa na počet obetí a na čas zničenej ruskej armády. Neviem si predstaviť, že by šéf Kremľa súhlasil s niečím, čo by bolo ešte menej ako súčasný stav, teda ovládnutie toho, čo Rusko momentálne okupuje. Prečo teda Trump rozpráva tieto veci? Je možné, že ho opäť zvolia za prezidenta a som si istý, že ľudia v Európe a na Ukrajine pozorne svedujú jeho slova. Trump len tak rozpráva. Pravdepodobne sa usiluje vytvoriť kontrast medzi sebou a prezidentom Bidenom s tým, že vraj táto vojna už trvá dlho. Ale museli by ste sa na to opýtať Trumpa. Asi áno, no preto je niečo, čo sa chcem ešte spýtať o Trumpovi. Zaznevajú názory, že Putin by nezautočil na Ukrajinu, keby bol Trump stále v Bielom dome. Veríte tomu? Je to príliš veľká teória a hypotetická otázka. Toto tvrdenie je založené na niektorých veciach z minulosti, ale nie je to nevyhnutne niečo, čo súvisí s Trumpom. Otázkou však je, prečo sa Putin vôbec rozhodol pre inváziu. So, Aká je vaša odpoveď? Neviem, pozrite sa na to, čo hovorí Putin. Niektorí ľudia tvrdia, že to bola kombinácia faktorov, vrátane toho, akým hrozným spôsobom sa USA stiahli z Afganistanu. Urobil by to Trump? Prikláňal sa k tomu, aby Amerika rýchlo odišla z Afganistanu, ale nevieme, ako by to dopadlo. Ďalším faktorom mohla byť Angela Merkelová. Možno si Putin myslel, že je to pre neho príležitosť, keď skončila ako nemecká kancelárka. Stal sa toľko vecí, že nevieme povedať, prečo sa ruský prezident rozhodol pre inváziu. Nemyslím si však, že môžeme povedať, že keby bol Trump pri moci, Putin by to nikdy neurobil. Vôbec to netušíme. It's just it's complete unknown. Pred rokom som na Globseku debatoval s Rachel Rizovou z Atlantickej rady, či Putinovi nestačí vyčkať, kým Trump vyhrá prezidentské voľby. Nie je veľmi jasné, ako by sa správal k Rusku, keby bol opäť v Bielom dome. Ale to isté sa dá povedať o floridskom guvernérovi Ronovi DeSantisovi. Kalkuluje Putin s tým, že by mu mohol pomôcť, keby sa Trump znovu stal americkým prezidentom, prípadne keby zvolili DeSantisa? Len aby som to spresnil a neobhajujem guvernéra De Santisa, ale jeho komentáre sa týkali Ukrajiny a podpory pre ňu. A potom aj svoje vyjadrenie korigoval. Ale nehovoril o Rusko a Putinovi. V tom je rozdiel. Ak niekto naznačuje, že by mohol menej podporať Ukrajinu, v podstate hovorí, že na Rusko nebude taký tvrdý. Nemyslím si to. Ja len hovorím o tom, čo DeSantis povedal, respektíve nepovedal. Keď sa začnú republikánske primárky, všetky tieto otázky budú na stole. Prvú debatu budeme mať v auguste. Už sa o tom bude diskutovať. Predpokladám, že každý z kandidátov dostane otázku, aký je jeho postoj k Ukrajine. Niekto však môže byť v opozícii proti Putinovi, ale zároveň nemusí chcieť podporovať Kiev. Vidím túto výzvu v rámci mojej strany. Som veľkým podporovateľom Ukrajiny, ale narastá počet republikánov, ktorí nechcú pomáhať Kiev lebo si myslia, že to nie sú dobre investované peniaze. Hovoria, že by sme ich mali lepšie využiť na Čínu. Aj preto sme mali debatu o dlhovom strope. Ale o tých veciach sa bude debatovať a mali by sa na ne pýtať aj média. A mám pocit, že Desantis na ne už aj reagoval.

Otázka by mala znieť, aké politiky by mali mať USA smerom k Rusku a ako by mala vyzerať naša podpora Ukrajiny. Hovoril som to už, keď som pôsobil ako minister obrany, že pre Spojené štáty sú dve najväčšie hrozby. Čína a Rusko. V tomto poradí. Podľa mňa musíme vybudovať schopné ozbrojené sily, ktoré by si vedeli poradiť s oboma hrozbami. Rusi začali nelegálnu a príšernú inváziu na Ukrajinu a Ukrajinci s nimi šikovne a odvážne bojujú. Rusku armádu celkom dobre ničia. Robia to aj pre Západ a oslabujú veľké ohrozenie ktorému čelíme. Rusko má stále veľmi schopné námorníctvo, letectvo a je to jadrová veľmoc. No je jasné, že Ukrajinci mu zasadili poriadny úder. A to je z geostrategického hľadiska dobré. Do by ste niekedy rozhodnutie slúžiť v Trumpovej vláde? Nie, slúžil som svojej krajine, čo robím, odkedy som mal 18. Ak vás o to štát požiada, mali by ste mu slúžiť a vo vláde potrebujeme dobrých ľudí. Vravím to veľmi jasne a napísal som to aj vo svojich memoároch. Nesľubujete vernosť prezidentovi, ale prisáhate na ústavu. Takto som slúžil a to som nikdy neľutoval. But still, Pracovali ste však pre Trumpa, pre niekoho, kto je ochotný šíriť akékoľvek klamstvá a konšpirácie a mnoho republikánov ho ochotne nasleduje. Mimochodom, podľa prieskum Globseku si viac ako 40 Slovákov myslí, že predčasné voľby v septembri budú zmanipulované. Podľa mňa to aspoň do istej miery súvisí s tým, čo hovoril Trump, že mu v roku 2020 ukradli víťazstvo. Ako to vnímate vy? Čo sa týka Slovenska, či akejkoľvek inej krajiny, musíte sa vy doma zaoberať touto otázkou a odpoveď si vyžaduje istú mieru chápania situácie. Pozrite sa však na Trumpa. Ak nieko ako on zvolia do úradu, chcete, aby na dôležitých pozíciách vo vláde boli kvalitní ľudia, ktorí budú slúžiť svojej krajine? Alebo si myslíte, že by tam mali byť ľudia, ktorí by slúžili jemu? Hovorím, že o Ameriku by sa mali starať najlepší ľudia. Tí by jej mali slúžiť a dodržiavať prísahu, ktorá, ako som povedal, sa týka ústavia krajiny, nie nejakého politika, strany či filozofie. Takto som vnímal svoju prácu a očakával by som, že to tak bude aj so Slovákmi, že nebudú slúžiť nejakej osobe, ale svojej krajine a ľuďom. Keď vám republikáni hovoria, že voľby boli sfalšované, čo im odpovedáte? Je jasné, že neboli. Po voľbách ma vyhodili z môjho postu. Jednoznačne som povedal, že Joe Biden a právoplatne a zákonne zvolili. Musím povedať, že to, čo hovoríte, je tak povediac osviežujúce, lebo nie všetci vaši spolustranici sú ochotní jasne a nahlas povedať, že voľby neboli sfalšované. Ale to viete. Väčšina republikánov súhlasí s tým, že voľby neboli sfalšované. Trump má podporu tvrdého jadra, ktoré tvorí približne 30 až 32 voličov. No 68 súhlasí s tým, že Bidena zákonne zvolili. Problémom pre republikánsku politiku teraz je, čo s tými voličmi, ktorí veria, že voľby boli sfalšované a že Trumpovi víťazstvo ukradli. Títo sú ochotní ho podporovať až do trpkého konca. Je to výzva pre stranu a musíme to nejako prelomiť. Dúfam, že nadchádzajúce primárne voľby to vyplavia pred z nášho systému. Veríte v to? Na základe prieskumu to vyzerá tak, že Trump je jasným favoritom na zisk prezidentskej nominácie. Pred pol rokom mali v prieskumoch Trump a DeSantis rovnakú podporu. Tieto čísla sa ešte budú meniť. Pribúdajú kandidáti a bude to dlhý boj. Uvidíme, ako sa skončí. Keby ste mali zhodnotiť reakciu Bidenovej vlády na vojnu, čo sa jej podarilo a čo by ste zmenili? Na začiatku tam boli nejaké nesprávne kroky. Prezident Biden hovoril o malej vojne. To bol zlý odkaz pre verejnosť. Vo všeobecnosti však vládu chválim za to, ako dala dokopy spojencov a zorganizovala fungovanie finančných a ekonomických sankcií. A tiež za to, ako strategicky zverejnila spravodajské informácie. No vyním ju z toho, že sankcie nie sú dostatočne tvrdé. Nie sú kompletné a sú v nich diery. A podľa mňa bol biely dom príliš pomaly pri schváľovaní dodávok dôležitých zbraní. Či to boli Stingre, Himarsi, Ambramsi, F-16 alebo patrioty. Prichádzali oneskorene. Ukrajinci nemajú zbranie na to, aby skutočne vyhrali, ale iba na to, aby prežili. Myslím si, že by sme boli v inej pozícii, keby Kiev dostal všetko, čo požadoval už v lani, v lete či na jeseň. Za to dávam Bidenovi slabé hodnotenie. Budú mať Ukrajinci v istom momente k dispozícii stíhačky F-16? Nie v najbližšej dobe. Musia absolvovať výcvik a naučiť sa opravovať tieto stroje. A ešte nikto F-16 Ukrajine nedal. Sme o to vzdialení mesiace. Zatiaľ získa Ukrajina stíhačky MiG-29, aj zo Slovenska. F-16 je dobré lietadlo. Tieto stíhačky by zásadným spôsobom diane na bojsku nezmenili, ale mohli by byť veľmi dôležitým prvkom ukrajinského vojnového úsilia. Niektoré západné zbraňové systémy dostala Ukrajina s istými obmedzeniami. Napríklad HIMARSI majú limitovaný dostrel. A stále sa debatuje, že Ukrajinci by nemali zasiahnuť Rusov na ich území. Mali by tieto obmedzenia platiť? Rusi by nemali mať možnosť, aby sa niekde mohli schovať. Ničia Ukrajinu, znásilňujú a zabíjajú. A my hovoríme Ukrajincom, že nemôžu zasiahnuť Rusko. Moja strategická a politická rada pre Kiev znie, aby ničil len vojenské ciele. Ak zasiahne civilistov, môže to zmobilizovať verejnosť v prospech Putina. No ako som povedal, Rusi by nemali mať možnosť, aby sa niekde mohli schovať. Určite nie na Ukrajine, vrátane Krímu. Ten je súčasťou Ukrajiny a prezident Volodymyr Zelenský povedal, že chce vytlačiť ruské sily z celého štátu, čo zahrňa aj Krym. USA a Západ by to mali podporovať. Nesmieme sa dať zastrašiť a príliš sa báť eskalácia a rinčania ruských zbraní. Môžeme mať pocit, že Krym je viac v ruských srdciach ako Donbass, ale stále hovoríme o ukrajinskom území. Toto v minulosti potvrdilo medzinárodné spoločenstvo vrátane Moskvy a Pekingu. Roky sme Ruský nechali, aby si odrezávalo kusy krajín. Ale to je cesta do pekla a nemali by sme to už dopustiť. Preto by sme mali podporovať prezidenta Zelenského. So no... Takže sa príliš nebojíte, že by Rusko mohlo použiť jadrové zbranie. Práve rozmiestňuje taktické atomovky Bielorusku. Well, I'm about... Vždy mám obavy, keď sa rozpráva o jadrových zbraniach. Myslím si však, že je veľmi nepravdepodobné, že by ich Rusko použilo. Mali by sme to pozorne sledovať, ale nemali by sme sa dať zastrašiť a odradiť od drobenia správnych vecí. O vašej knihe Posvetná prísaha ste napísali, že tam chce stiahnuť americké jednotky z Južnej Korei. Skutočne veríte, že by to urobil, keby mohol? Yeah, I do. I think he's, uh, Áno, stále sa k tomu vracal. Často hovorilo o NATO a stiahnutí jednotiek z Európy a Južnej Koreji. Povedal to toľko raz, že si myslím, že by to skúsil urobiť. Doberne, teda by sa stiahol aj z NATO? Hovoril o tom bývalý poradca pre národnú bezpečnosť John Bolton, že Trump by to spravil, keby ho opäť zvolili. Bola by to podobná situácia ako v prípade Južnej Koreji? I do. Verím, že by bola. Keby bol Trump opäť v Bielom dome, boli by okolo neho iní ľudia. A to sa vraciam k tomu, komu slúžite. Keby sa Trump o stiahnutie z NATO usiloval rýchlo, mohlo by sa mu niečo podariť, keby mal na to dostatok ľudí v kongrese. Myslím si, že by sa o to pokúsil. Čo by sa stalo, keby USA vystúpili z NATO? Oslabilo by to bezpečnosť z Ameriky, Európy a bol by to problém aj z globálneho hľadiska. Preto som bol proti tomu a rovnako aj Bolton. Nevyplatilo by sa nám to. Nezlepšilo by to našu bezpečnosť. Budem však férový. Trump sa mýlil, čo sa týka NATO, no mal pravdu v dvoch prípadoch. Stavba plynovodu Nord Stream sa mala skončiť. A väčšina Európanov nedáva spravodlivý podiel peňazí na obranu, ako sa rozhodlo na samite NATO vo VLSE v roku 2014. Ak chcete zobrať Trumpovi argumenty, európsky spojenci by mali dávať 2% HDP na armádu. Potom by o tom Trump už nemohol hovoriť. A o 2% nerozprával len on. Spomínali aj Biden a predtým Obama, Clinton či Bush. Teda sa to ťahá dlhé roky. Teraz sme v situácii, že revanšistické Rusko vedie vojnu proti Ukrajine a iba 7 krajín aliancie z 31 je na 2%. Medzi Američanmi to rezonuje a Európania by si to mali uvedomiť. Spomenuli ste hrozby a povedali ste, že sú to Čína a Rusko. V tomto poradí. Prečo si myslíte, že Čína je najväčšia hrozba? Je to jednoduché. Čína je hrozbou v celom spektre. Má najväčšie námorné sily na svete a najväčšiu pozemnú armádu. Má k dispozícii kompetentné vesmírne a kybernetické sily a tiež jadrové zbranie. Čínska ekonomika je druhá najväčšia na svete. Môžete si porovnať, ako je na tom Rusko. V Číne žije 1,4 miliardy ľudí. Rusov je 140 miliónov. V porovnaní s je čínska ekonomika technologicky vyspelá a Číňania sú súčasťou medzinárodných inštitúcií po celom svete. Ako som povedal, predstavujú hrozbu v celom spektre. Rusko má momentálne druhotriedné ozbrojené sily s jadrovými zbraňami. Ruská ekonomika je zdevastovaná a krajina je politicky izolovaná. Rusy zďaleka nie sú takou hrozbou, ako možno boli pred 15 či 16 mesiacmi, alebo ako sme sami vnímali, že sú hrozbou. Čo sa týka Číny a pohľadu na ňu, čo sa týka Číny a pohľadu na ňu, v USA existuje stranický konsenzus. Preto vidíte, ako veľa energie jej venuje Washington. So China, keď hovoríme o Číne a som si istý, že poviete, že Amerika by to mala urobiť, myslíte si, že USA by mali brániť Tajván, keby sa ho režim v Pekingu rozhodol napadnúť? Závisí to aj od okolností, ale prezident Biden štyrikrát povedal, že Spojené štáty by Tajván podporili a verím tomu, že by to urobili aj iné krajiny. Boli by sme radi, keby sa v tomto konflikte z geopolitického hľadiska Európa tiež postavila za Tajvan. Nebola by to len vojna medzi Tajvanom a Čínou. Bolo by to aj o tom, že či by sme bránili demokracia a svetový poriadok založený na pravidlách. Toto by bolo v stávke. Nie je Tajvan, čo je krajina, kde žije 23 miliónov ľudí. Keby sme však Číne dovolili, aby si tam urobila, čo chce, kam by sa pohľaďalej? Z hľadiska použitia armády Čína nie je zatiaľ taká agresívna ako Rusko, ale videli sme, že používa svoju ekonomickú silu, aby iné krajiny ovplyňovala a zastrašovala. Prepis rozhovoru a ďalšie články k téme nájdete aj na webe pravda.sk. Počúvali ste podcast Denníka Pravda, ktorý pre vás pripravili Andrej Matišák a Zolorác.